Do prívického participatívneho rozpočtu na roky 2023-2024 bolo prihlásených 9 projektov. O tom, ktoré získajú finančné prostriedky na realizáciu, rozhodovala hlasovaním verejnosť. Prívická samozpráva vyhodnotila ďalší ročník participatívneho rozpočtu. Rozdelila 25 tisíc eur medzi 5 projektov, ktoré sú aj občianské, aj komunitné. Uspelo 5 projektov, dva z nich získali finančné prostriedky aj v minulých ročníkoch participatívneho participatívneho rozpočtu. To sú ľudia v parku a beh pre mobilný hospic. A ďalšie tri nové projekty sú štyri labky v meste, Agátový haj pre kultúru raj, a Marianská hradná cesta. Na prvom mieste sa umiestnil projekt Ľudia v parku, ktorý rozšíri oddychovú zónu pre návštevníkov Mestského parku. Na druhom mieste je projekt s názvom Štyri labky v meste, ktorý chce priniesť osvetu ako aj praktické cvičenia pre majiteľov psov. Tretí skončil ušlachtilý projekt Beh pre mobilný hospic, ktorý je prejavom spolupatričnosti s nevyliečiteľne chorými a zomierajúcimi pacientmi. Na v štvrtom mieste je komunitný projekt z meskej časti Malá Lehvodka – a Gátový haj pre kultúru Raj. Výsledkom bude funkčný, bezpečný a dlhodobý mobiliár, ktorý bude slúžiť obyvateľom na komunitné stretnutia ako aj kultúrne akcie. Posledný projekt, ktorý sa v rámci možnosti meského rozpočtu podarí uskutočniť, je Marianská hradná cesta. Zámerom je vybudovanie naučného chodníka medzi miestom Prievického hradu, parkom Skotňa a skalným otvorom pod Marianským vrškom. Budeme vyzývať jednotlivých zadávateľov projektov, aby s nami začali participovať a zúčastnili sa teda na predkladaní jednotlivých žiadostí. V tomto roku budeme teda pokračovať na realizácii jednotlivých projektov.